L39 Albatros štartuje na svoju ukážku. Vážení návštevníci, v tejto chvíli začína letová ukážka lietadla L39 vzdušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky s predvádzacím pilotom podplukovníkom Romanom Poláčkom. Začína sa efektným tzv. Lekárskym vzletom. Trať letuje zvýraznená dymovou stopou, ktorá je zabezpečená pomocou generátoru dymov, tzv. Bizárny. A lúči sa s nami letom na chrbte s vysúvaním podvozka, čo je práve záverečným defile jeho letovej ukážky a taktiež aj letovej kariéry ako display pilota. Práve v týchto chvíľach musí dodržať tých spomínaných 20 sekúnd. Áno, a práve k tomu je na Zemi aj riadiaci letovej ukážky, ktorý ju svojou činnosťou a taktiež stopovaním času výrazne pomáha a kontroluje jeho zostavu a dbá na bezpečnosť pilota, lietadla aj návštevníkov leteckých dní. Sa k tomu prvému vrtuľničku, ktorý nám vyložil pomocou lana záchranňanov do priestoru zásahu. Takisto volanie stiahli na zem vozítka, na ktoré budú fixovať raneného. Medzi tým uvoľnil priestor pre vrtuľník, ktorý vám ukáže, ako v praxi spolupracuje s hasičmi. Či majú problém dostať s cisternami a pokiaľ zasahujú v takomto teréne, musia niekedy ťahať až niekoľko 100 metrov vzdialené hadice a využívať pritom viaceré čerpadlá vody, takže pomoc zo vzduchu je vždy mimoriadne cenná. Navyše tento bambivák vie veľmi a vďaka využitiu vrtuľníku vie veľmi účelne na konkrétnom mieste vyviať pomerne vysoké množstvo vody, ktoré je pre hasičov mimoriadne cenenou pomocou. Tu by som chcel upriamiť vašu pozornosť na pilotné majstrovstvo pilotov, ktorí musia tento vrtuľník dokonale ovládať. Najmä je to vo fáze tzv. Výsu, kedy čakajú, až im doplnia bambivák. Páči, to bola tá pomalšia časť našich lietadiel. O malú chvíľočku práve v tento moment štartuje tá rýchlejšia, to lietadlo MiG-29 a za ním Jas Gripen. Ukážka na svoju kategóriu veľmi dynamická, pekná, jemná, vybrúsená technika pilotáže skúseného pilota. Raz ďakujeme teda pilotovi, inžinierovi Pavlovi Veselému, pokiaľ sa vám ukážka páčila. Nech sa páči, zakývajte, zatlieskajte pilotovi, každý to má rád. No a mohli by sme si predstaviť teda skupinu očovských bačov. Sú 4, jeden je lekár, elektrikár, bývalý rušňovodič a automechanik. A po krátkej reklame budeme samozrejme predstavovaní pokračovať. Vystúpenie je charakteristické prvkom parenica, ktoré budeme mať určite možnosť o malú chvíľočku vidieť, znásobenú tými značkovacími dymmi. Originálne názvy sprevádzajú očovských bačov a
a sprevádza ich aj originálne, jedinečné vystúpenie, ktoré už obdivovali ľudia v mnohých kútoch sveta. Očovskí bačovia svojho času patrili medzi popredné letecké skupiny pozývané takisto na tie najlepšie letecké show v celej Európe. A dodnes dokazujú aj napriek už pokročilému veku viacerých pilotov, že sú to majstri svojich lietadiel, svojich superblaníkov, bezmotorových vetroňov. Nech sa páči práve realizovaná parenica na oblohe nad letiskom Sliač. Vystúpenie Očovskí bačovia a váš potlesk pre našu vynikajúcu leteckú skupinu. V týchto obratoch si treba pripomenúť, na čo je tento vrtuľník určený. Je určený hlavne na útoky proti pozemným cieľom. Takto nejak vyzerajú manévre pri reálnom použití výzbroje. Teraz už teda vrtuľníček prichádza priamo pred vaše oči do vášho blízkeho dohľadu. Ukazuje sa vám zo všetkých možných strán. Unikátne lietadlo, alebo teda vrtuľník, zostaňme pri tomto názve, dokáže lietať do boku, dozadu. Využijem túto výhočku, aby som pozdravil súčasného veliteľa vzdušných síl armády Slovenskej republiky,
teda generálny inžiniera Miroslava Korbu, ktorý taktiež na tomto vrtuľníku nejakú dobu strávil a lietal. Chvíľu bude zbytočný, pretože tento nadzvukový stroj s maximálnou rýchlosťou 2124 km za hodinu nás opäť prehluší a bude to jeden z adeptov do takej našej malej súťaže najhlučnejších strojov. Dámy a páni, Eurofighter Typhoon. sa zúčastnil seriálu Red Bull Air Race v roku 2010. Dámy a páni, na svoju letovú ukážku štartuje Martin Čonkin Šonka! Určite ste prekvapení tak ako my, čo všetko dokáže dobré lietadlo a vynikajúci pilot. Popravde, s zatajným dýchom aj my tu v komentátorskom stanovišti sledujeme oblohu, ale snažíme sa luštiť aj dokumentáciu, ktorú nám Martin Šonka poskytol, a tá
takéto čmáranice doslova po papieri, ktoré som ja si krúžil ceruzkou po papieri v materskej škole, no sami nevieme vydedukovať, čo vlastne Martin Šonka na oblohe predvedie, pretože to je neuveriteľné, ak si máme predstaviť, že toto sa reálne dá lietať. Ale je to tak a vy to práve v tejto chvíli máte možnosť sledovať na Medzinárodných leteckých dňoch SIA 2013. Filip, ja si naopak myslím, že ako ty hovoríš o týchto čmáranicách, máme tu veľkého odborníka, nášho Jara Švacha, ktorý sa určite toho rozumie. Jarko, nech sa páči. Ďakujem za dôveru a ďakujem za tento plán letu Martina Šonku. Určite pre odborníka je tento papier zrozumiteľný. Môžem vám povedať, že pre pilota vojenských stíhacích lietadiel takéto prvky, ktoré tu má Martin Šonka vo svojom repertoári, v podstate neexistujú, ale napriek tomu dá sa z toho čítať, že nám predvedie, v súčasnosti predvádza mnohonásobné výkruty, stúpavé špirály, klesavé špirály, let s negatívnym preťažením, mnohé iné prvky, plochu vývrtku. Mali ste možnosť vidieť na začiatku, ako zastavil lietadlo vo vzduchu a držalo vo vzduchu iba silou motora, takže celá plejáda vrcholných akrobatických kúskov a manévrov. Martin Šonka nie nadarmo, niekoľkonásobný majster Českej republiky v leteckej akrobácii. Aktuálne titul obhájil na českom šampionáte, ktorý sa odohrával na Danubia Cupe v Maďarsku 7. júla. No a na tomto podujatí zvíťazil nielen nad Čechmi, ale aj celkovo, a to v kategóriách Unlimited, no a svojej obľúbenej freestyle. Takže skutočne strhujúca, vertikála aj strhajúca, pretože ma strháva. Ale jeho doménou, tak ako i Zoltána Vereša, sú tie fantastické nízke prelety na chrbte, nízke výkruty. Niektorí pozorovatelia a návštevníci označujú Martina Šonku a taktiež aj Zoltána Vereša za šialencov, za leteckých šialencov. Skutočne treba povedať, že takéto kúsky si môže dovoliť iba pilot, ktorý to má pevne v rukách. Tak ako sme aj ráno spomínali, títo piloti to pevne vo svojich rukách majú, napriek tomu, že ich kúsky vyzerajú krkolomne a skutočne náročne, napriek tomu všetkému dodržujú bezpečnostné predpisy aj v rámci ochrany vás, divákov, ale aj seba samých. A aj keď to vyzerá, svoje lietadla vedú do maximálnych extrémov, všetko je to tak, ako lietadlo Extra 300 bez problémov zvláda. Treba ešte podotknúť, že určite ani táto extra, ako v podstate všetky akrobatické stroje, nie je jednoduchým sériovým výrobkom, ale je to stroj, ktorý je tzv. Šitý na mieru danému akrobatovi. Ťažko by učiteľ ťažko predvádzal takéto kúsky s lietadlom, ktoré nepoznám. My sme sami zvedaví,
akú cenu dostane Martin Šonka od našich organizátorov, pretože nesúťaží sa len o Best Display Sneak Trophy, a teda putovnú cenu za najlepšiu letovú ukážku medzinárodných leteckých dní, ale takisto sa súťaží o cenu veliteľa vzdušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky. Bude to cena udelená za najlepšiu vojenskú letovú ukážku. Takisto bude sa udeľovať cena Slovenskej leteckej agentúry, cena udelená za najlepšiu letovú ukážku civilného a športového letectva a takisto cena letového riaditeľa medzinárodných leteckých dní a bude to cena za technicky najprecíznejšie zvládnutú letovú ukážku vzdušných síl Spojených štátov, ale patrí takisto do výzbroje rakúskych vzdušných síl, ktoré ho využívajú nielen pre armádne účely, ale napríklad tak ako my využívame Mi-17 na pomoc aj pri napríklad prírodných katastrofách, tak sme mali možnosť vidieť v Rakúsku aj tento vrtuľník pomáhajúci pri rôznych úlohách aj mimo armády. Je možnosť vidieť vysokú manévrovateľnosť tohto vrtuľníka, manévrovosť a pilotné majstrovstvo pilotov za riadením. Jeho nepochybnou výhodou je aj na vrtuľník pomerne vysoká rýchlosť až 360 km za hodinu. Môžeme sa tešiť hneď po vzlete. Je to prechod na vertikálu a zvrat zo stranou stúpania. Potom samozrejme celá plejada prvkov na vertikále, na horizontále, zatáčky s maximálnym preťažením. Ale o tom už viac. Pilot holandského demotímu, ktorý práve štartuje. Opäť na známej pozícii, na známej rýchlosti, kandidát súťaží o najpomalšie lietadlo.
Máte možnosť stále sledovať F-16 demo tým z holandských kráľovských vzdušných síl a ako znie ich moto, jeden tým, jedna úloha. Naozaj profesionáli, ktorí pracujú spoločne a predvádzajú na nebi bezchybné výkony, ktoré máte možnosť práve vidieť. Takže rozlúčka holandského display pilota. Mávajte, tlieskajte, naozaj si to zaslúži. Výková ukážka majstra akrobácie Zoltána Vereša. Áno, výkruť stúpaní na doby do minimálnej rýchlosti. Ale táto mašina sa dokáže udržať i na motore. Predvedenie vývrtky. Nedá sa ani povedať, že lietadlo letí. Stojí, cúva, pretáča sa. Takže toto je vrchol leteckej akrobácie v podaní Zoltána Vereša. Nech sa páči. Nesporná ukážka leteckého majstrovstva, keď si predstavíme, že vo všetkých fázach svojho vystúpenia si pilot musí zachovať priestorovú predstavivosť, musí sa udržať v určitých hraniciach, v určitom obrazci svojho vystúpenia, to tak vertikálne, horizontálne. Chvíľočku sa nám skrie za kolonami stromov. Na zápäti prekvapil prieletom zapnutými dýmmi. A ešte obrátený. Skutočne strhujúce, keď si predstavíte, že práve tú medzeru medzi stromami našiel. Pri tomto známom manévre presekával natiahnutú stuhu. Výška tomu odpovedá. Výška tomu odpovedá, naozaj to boli centimetre nad zemou. Tak ako Martin Šonka aj Zoltán Vereš. Svoje lietadlo Extra 300. Štartuje strojník Jangurovič, MiG-15.
Gregorovič MiG-15 bol následníkom prvého prúdového lietadla konštruktérov Arťoma Mikojana a Michaila Gureviča. Túto konštrukčnú spoločnosť dnes poznáme najmä pod skratkou MiG a tým predchodcom bol stroj MiG-9. Ani ten však nestihol koniec druhej svetovej vojny, aj keď MiG-9 sa začala vyvíjať od roku 1944. Zlé jazyky tvrdia, história to tak trochu potvrdzuje, že na základe získaných plánov nemeckých stíhačov stíhacie lietadlo MiG-9 malo svoj prvý štart v roku 1946. Vyrobilo sa ho zhruba 600 kusov, avšak táto MiG-15, na ktorú sa my môžeme pozerať, prišla už o rok na to. Svoj prvý let mala v roku 1947 a rôzne zdroje sa zhodujú v tom, že tohto dnes lietajúceho kusu histórie bolo vyrobených až 18 000 kusov. Takže bolo to prvé mimoriadne úspešné stíhacie lietadlo vo východnom bloku, ako som už povedal. A MiG-15 sa presadzovala napríklad v korejskej vojne. MiG-15 ktorý deklasovala všetky nepriateľské stíhačky s rovným krídlom. No my to už veľa nenahovoríme. Suchoj Su-22 M4 štartuje. But you knew all the words to say. Then you left on the moon riding. All this time. Takže tesná skupina Su-22 M4. Práve máte možnosť vidieť, už som spomínal, jedno lietadlo má krídla na polo roztiahnuté, bude stiahnuté. zhodnotiť a vypočítať takto na oblohe, čo znamená pri SU-22 roztiahnuté a stiahnuté krídlo pri tom obrate? Koľko stovák metrov, možno ešte viac to znamená? Netrúfam si to odhadnúť, nikdy som na tomto stroji skutočne nelietal. Mal som možnosť absolvovať iba jeden ukážkový let. Ale tak ako som už povedal, roztiahnuté krídlo, malá rýchlosť, tak ako to teraz demonstruje pilot priamo nad nami. Takže podanie minimálnej rýchlosti SU-22 ale aj trošičku iná kategória lietadla. A smeromoc zvolená v pristávacej konfigurácii, prvé súčko na pristátie. Pravdepodobne bude ďalšie letné pristátie. Teraz mi bola
prečo sa nedotkol kolečkami dráhy? Tak ako to uvidíme na konci dnešných ukážok pri našej MiG-29, je to doslova touch and go. V tomto prípade pri takomto ťažšom stroji to možné nie je. Môže to taký ťažší touch, potom možná go. SU-22 M4. A my tu na komentátorskom stanovišti rovnako ako vy ďakujeme poľským pilotom za krásnu ukážku tohoto jedinolého stíhača bombardéra. Piloti vám kývajú, vy môžete samozrejme zakývať im. Je to také malé poďakovanie aj od vás, divákov, za ich návštevu tohtoročných leteckých dní na Sliači. Takže súčka máme na zemi, ale náš program pokračuje a graduje. Tak ako hovoríš, a už o malú chvíľu sa nám predvedie píka španielských vzdušných síl Patruja Águila. Pozrite sa mierne doľava a spolu môžeme vidieť Patruľa Águila. Môžeme ju vidieť vo forme klin, po ktorej príde looping. V páde loopingu sa zmení forma na paka, kde preletia blízko pri vás ľava doprava rýchlosťou vyššou ako 500 km za hodinu. Povzbudiť svojim potleskom. Pre vás všetkých, La Patrulla Águila vo forme poker s rýchlosťou viac ako 500 km za hodinu. Sledujte ďalej, zatiaľ čo sa dialujú po pravej strane, zmenia formáciu na shift a urobia looping. V prvej časti loopingu môžete vidieť, ako sa zmenia na paka. Vypočujeme si lídra, ako dáva rozkaz. Po tomto rozpade začína druhá časť prehliadky.
Pozrime sa spolu doľava a doprava, aby sme videli prednutie tavaru a tvar v rýchlosti skoro 1000 km za hodinu. Všimnite si, že jedno lietadlo je otočené dolu hlavou, po prednutí zmenia svoju formáciu. Dámy a páni, Patruja Agila! A teraz znovu po ľavej strane a po pravej strane Rombo prednutie so 4 lietadlami. Súhra, aby takéto manévre vyzli s dokonalosťou. Dámy a páni, a toto bude srdečný pozdrav, srdiečko od Patruja Agile práve pre vás. Prebijač romantiky zľava solo, predné srdce sípom. So perfect, Patruja. Na mieste solo lieta Major Pérez, ktorý má bíjať ako 3000 najlietachných hodín. Tento pilot má za úlohu robiť manévry, ktoré tlačia lietadlo aj pilota na maximum. Rombo prichádza po pravej strane, aby urobil tunel vo forme hada. Čujeme si Majora Roka. Nasleduje solo, ktorý nám predvedie nulová rýchlosť. To znamená, že pilot prakticky zastaví lietadlo vo vededuchu. Vzduchu. V diaľke po ľavej strane prichádza Rombo v dennej línii. Predvedú looping a po ukončení zmenia svoju formáciu. Rombo sa okrem Majora Gutiérrez skladá z kapitán Bello, Majora Monge a Majora Monleón. Po pravej strane, keď nám príde pár a predvedie nám zakradlo jeden z najtatších manévrov. Manéver, v ktorom sa zobrací jedno lietadlo a jeho odraz. Nesledujte ďalej pár, lebo sa bude pretínať so solo v pomalej výberke. V tomto manévri pilot vykonáva rotáciu okolo vlastnej osi a hnutí o neustále
kontrolovať riadenie, aby nestratil svoju výšku. Z pravej strany k nám prichádza na rad solo, ktorý nám prevedie výkrutí s podvozkom dolu. Predvedenie sa komplikuje, lebo podvozok spomaluje lietadlo a stráca väčšiu časť ovládateľnosti a prednosti. Alternatívne sa striedajú jedno cez druhé. Skúste si predstaviť lietať dolu hlavou a robiť výkrut okolo osy lietadla. I'm still into you. Koordinácia medzi pilotmi je nepostradateľná na dosiahnutie dokonalej symetrie. Z ľavej strany k nám prichádza solo, aby nám predviedol, až kam siaha limit lietadla. červeno-žlté farby. Už o chvíľu nad Sviatským letiskom. Dámy a páni, La Patrulla Águila! Formácie španielských vzdušných síl Patrulla Águila. Tohto nášho pilota je viac ako 50 typov lietadiel. Nalietal do dnešného dňa viac ako 8200 letových hodín pri
a teraz si to vypočujeme v úžasnom čísle 33 000 šťastných pristátí. Ako inštruktor nalietal doposiaľ 3000 letových hodín. Ako som skôr spomenul, pán inštruktor, inšpektor, zalietavací a skúšobný pilot toho času lieta v leteckej škole v Bydovciach pri Košiciach a plne sa venuje už dlhé roky profesionálnej dráhe profesionálneho pilota. Vážení priatelia, a teraz k tomu, čo sa deje na oblohe. Nízky prielet. A máme tu vertikálne stúpanie. Séria výkrutov. Máme tu led na chrbte. A priatelia, záporné násobky, to znamená tlačený prvok. Pekne zastavované figúry. A znovu predpokladáme nízky prielet a vertikála. Takýto let v trvaní 10, respektíve 15 minút je fyzicky náročný. A máme možnosť vidieť znovu sériu výkrutov. A bol by som rád, ak by pán pilot Dušan Šamko zaradil do svojej zostavy aj autorotačné prvky, ktoré veľmi rád prezentuje na leteckých dňoch, takzvané kopané výkruty. Bavili sme sa pred letom, že mal by nám predviesť aj pekný nožový let, takže máme sa na čo tešiť. A máme tu sériu výkrutov, pekne zastavených do horizontu, stúpanie. Musíme si povedať, že letecká akrobácia, kráľovna leteckých športov v podaní pána pilota Dušana Šamka. Priatelia, máme tu prach dráhy letiska Sliač. A pán pilot Dušan Šamko, nožový let. Takže pekne. A poriadny rakord na oblohe nad letiskom Sliač. Lietadlo JAS 39 Gripen, ako sme už dopoludnia spomínali pri švédskom kuse, ktorý sa tu prezentoval.
dosahuje maximálnu rýchlosť 2126 km za hodinu. Avšak dokáže na tej minimálnej rýchlosti spomaliť skutočne úctyhodne. Maximálna rýchlosť. Gripenu konečne trošku spomalil a dáva mi šancu, takže pravdepodobne opäť uvidíme let na minimálnej rýchlosti. Tak nech sa páči, vychutnajme si Gripena tentokrát pomalého. Tento manéver je takým dobrým kontrastom.
palubami lietadla. Ani pilot Gripena nevynecháva zo svojej zostavy tlačený prvok. Rád zostrbil skúpanie, aby sa mohol dostať pred vaše traky. A pomalé vykruty. Český Gripen s podvozkom v pristávacej konfigurácii. Nech sa páči, vychutnajme si pristátie. A takisto ako pri iných vystúpeniach, poprosím vás, aby ste poďakovali českému pilotovi lietadla JAS-39 Gripen. Martin Špaček pri svojej ukážke dosahoval rýchlosti od 180 do 1000 km za hodinu. Aj tento český pilot si zaslúži naše uznanie. Spomínali sme, že jeho kolegom je aj akrobat Martin Šonka, ktorý sa nám dnes predviedol na lietadle Extra 300. Ten už rovnako lieta na Gripenoch, ktoré slúžia, aj keď len formou prenájmu, vzdušným silám armády Českej republiky. Treba tu uvieť, že tak ako Američania dodávali lietadlá pre Britov, takýto príklad tohoto Mustangu, tak aj Briti dodávali lietadlá pre Američanov. Bol príklad Supermarine Spitfire, ktorý sme tu už dnes videli. Vďaka svojmu doletu, ale aj rýchlosti a možnostiam, ktoré poskytoval motor Ellison V1710, sa mohol tento P-51 Mustang stať vynikajúcim najmä v špionážnej oblasti a mohol zhotovať fotografie z rôznych oblastí, ktoré boli potrebné pre monitoring terajšej vojenskej činnosti. Nazval by som to až tak celkom špionážna činnosť. Bol to potrebný prieskum, fotografický prieskum objektov nepriateľa pred útokmi. Ako som spomínal, hlavným určením bola výšková sprievodná stíhačka pre bombardéry typu B-17 a B-24. Ešte k tej štatistike dobre uvieť, že vyrobených kusov tohoto typu bolo viac ako 15 000, čiže to je famózne číslo. Takže vyradený z operačnej činnosti bol tento typ v roku 1957. Keď sa pozeráme do minulosti, tak nachádzame aj pikošku, keď toto lietadlo v roku 1945 stálo viac ako $50 000 amerických dolárov.
Dnes smiešná suma. No, z pohľadu cien lietadiel určite. V porovnaní s tým, koľko asi toto lietadlo stojí dnes, určite smiešná suma. Tak, to samozrejme. Či už ho teda berieme ako veterána, alebo keď ho porovnáme k cenám dnešných špičkových stíhacích lietadiel. Rozhon, stúpavý manéver. Rekrút na vrchole. Strmhlavý let, rozhon rýchlosti. Ďalší stúpavý manéver. Tentokrát premet v druhej fázi s pretočením o 180. Prechod do bojovej zatáčky. Zmena smeru. Že už samotný názov hovorí, na čo je toto lietadlo určené. ALCA a skratka anglických slov Advanced Light Combat Aircraft, čiže ľahké bojové lietadlo. Je to jednomotorový, ľahký, taktický, bojový, poskytový let. A tak ako pri dnešnom úvode je to vlastne kategória lietadla obdobná ako L-39, preto vlastne spolu leteli vo dvojici. Čiže je zhruba obdobná ukázka. Vidíme, čo vám dnes predvedie český pilot Jiří Kolář. Keď sme povedali, že ide o podobné lietadlo, musíme dodať, že ide v podstate o nástupcu, ide o jednu radu. Áno, určite je to nástupca výrobok Aerovodochody. Treba povedať, že užívateľom je hlavne Armáda Českej republiky a vzdušné sily Armády Českej republiky, kde pôsobí 19 5 kusov. Doba probíhala 2003 a celkom doba 72 kusov. Som síce vyrobený menej, ale spomínali len, že pre tie úlohy v tejto chvíli viac nebolo potrebných. Každopádne aj tak je to veľmi dobrá vizitka pre momentálne českých konštruktérov. Určite jedinečná možnosť pre český letecký priemysel. Ale nielen český, keďže pokračujeme v rade L29, L39, na jej vývoji sa samozrejme podielali aj slovenskí vývojári, možno piloti. Povedali sme, že ide o podzvukový stroj, takže ja dodám tú presnú maximálnu rýchlosť 935 km za hodinu. Áno, je potrebné povedať, že pri manévrach, ktoré taký pilot predvádza, rozhodu na ďalšie vertikálne manévre a preťaženie sa pohybuje od 4 do 5, 6 hlavných géčí. Samozrejme, očakávam od pilota Alpy, pána Jiřího Kolářa, že predvedie špecialitku, leta bude pomalej výkruty. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť.
Mne sa na chvíľočku stratil v slnku, ale nie na dlho. Poznáme dve varianty, jednomiestne a dvojmiestne. Lietadlo 159 Alka. Rozsvietené svetlomety, vysunutý podvozok. Otočenie na chrbát s podvozkom, otočenie výkrutu. Kompletná zatáčka s vysunutým podvozkom. Zatáčka s náletom do smeru VPD a výkruty na doby. Dôležitá nepočítajú spomenúť veľmi obťažný prvok. Národné letecké dny SIAF 2013. Dámy a páni, ukrajinské vzdušné sily práve začínajú. Tak ako som uviedol, bol to plný premet hneď po štarte. To skutočne dokáže málo ktoré lietadlo. Je to dané tými parametrami, ktoré ste mali možnosť vidieť v veľkoplošných obrazovkách. Významným faktom zostáva, že toto lietadlo má prebytok ťahu hmotnosti, čiže inými slovami motor ho potiahne kam chce.
Stíhacie lietadlo Su-27 vzniklo ako reakcia na nový typ stíhačky vo výzbroji letectva Spojených štátov F-15. No a prepracovaný prototyp tohto lietadla vyšiel v 80. Ďalší tipping pretex pretočení. Minimálne polomery tohoto lietadla. Premete s dotočením by sme sa mali dočkať spomínaného manévru pád po chvoste. Takže sledujeme ho teraz podľa vystúpania, vydaný pád po chvoste. Lietadlo na kratučku chvíľku zastaví vo vzduchu. Po chvoste pretočením do prístrmého klesania. A pád po chvoste pretočením do stavého klesania. Teraz tú chvíľočku nebudeme počuť, lebo nasleduje zatáčka o 360 na plnej forsáži.
spomínal, rýchlejšie auto. Táto rýchlosť by sa mala blížiť niekde okolo 200 km za hodinu. No keď to porovnáme s maximálnou rýchlosťou 2500 km za hodinu, je to radikálny rozdiel. Sa páči, sú 27 pred vašimi očami na minimálnej rýchlosti. Minútka tejto jedinečnej ukážky. Ešte jedno letné priblíženie s opakovaným vzletom. Výhodou týchto minimálnych polomerov je napríklad i to, že dokáže dotočiť okruh na pristáte na minimálnom priestore. Malo by to byť letné pristátie a opakovaný vzlet. Sme videli ešte koniec ukážky, jedinečnej ukážky tohoto jedinečného lietadla týkajúceho pilota. Ešte záverečné defilé, odpútanie do tretej zatáčky a plné pristátie. Určite stálo za to počkať a ešte stále nie sme u konca, ešte stále máme pol hodinu vynikajúceho programu pred nami. No, dokonca o niečo viac ako pol hodinu, mierne sa nám náš program dynamicky posúva a záverečná ukážka našej pýchy, našej MiG-29 by mala začínať okolo 17:10, takže krátko po 5:00. Ale dovtedy ešte bohatý program pred nami, teraz už ale posledná rozlúčka pilota ukrajinského Su-27. Ukrajinské riadenie letu, ktoré sa nachádza priamo pod našou komentátorskou vežou, sa tvári pomerne spokojne s ukážkou, ktorú predviedol ich pilot na stroji Su-27. Ja by som ešte dodal, že to bol podplukovník Oksanenko Oleksandr, pokiaľ to správne vyslovujem.
Áno, a kým budeme pokračovať v programe, tak my už vidíme, že španielskí piloti zo španielskej akrobatickej skupiny Patruja Águila smerujú na autogramiádu, ale budú sa s vami fotiť vo fotozóne, kde si budete môcť aj vytlačiť danú fotografiu, ktorú vám následne podpíšu. Takže španielský akrobatický tím Patruja Águila je o malú chvíľu na autogramiáde. No a my si môžeme vychutnať pristátie ukrajinského Suchoja Su-27. Skutočne impozantný pohľad a rozlúčka s týmto nádherným lietadlom. Pilot sa statočne snaží vymútať vašu pozornosť. Vieme, že fotenie s príslušníkmi akrobatickej skupiny španielského letectva Patruja Águila je určite veľkým lákadlom, ale prosím, venujte pozornosť ukážke lietadla F4 Corsair. Ale keď si už spomenul Patruju Águilu a ich momentálne autogramiádu a spoločné fotenie, tak ja som bol zisťovať od manželky kapitána Martina, ktorý nám tu spolu komentoval, ako dlho ho pripravovali na jeho perfektný výkon, perfektnú slovenčinu. Boli to asi 2 dní a takisto mu to nahrali samozrejme na pásku, aby si tú dokonalú slovenčinu nacvičil. No ako ešte raz všetka česť celej rodine. Klobúk dolu pred týmto výkonom. Verím tomu, že manželka ho počas spoločného života nenaučila ani slovičku po slovensky. Aspoň ďakujem, ho určite naučila. Určite však kapitán Martin aj nám ďakoval a pozdravoval nás slovensky. Každopádne F4 Corsair lietajúcich bíkov z Rakúska.
vzlet na minimálnej rýchlosti, tentokrát v podaní nášho pilota Mariana Bukovského. Vašu pozornosť na prebiehajúcu autogramiádu českých pilotov, českého Gripenu a českej Alky. Takže ešte jedno na tomto SIAFe už posledné letné pristátie a vzlet. A tentokrát asi také dokonalé. Je tam ten touch. A teraz go! Rozhodne stál za to, alebo ešte stále stojí jeho vystúpenie. Stálo za to počkať až do úplného konca. Rozlúčka s vami, rozlúčka so SIAFom 2013. Ja si myslím, že táto prehliadka pýchy slovenského letectva je vynikajúcou bodkou za oslavou je tak 69. výročia Slovenského národného povstania a samozrejme aj 20. výročia vzniku Slovenskej republiky a zároveň 20. výročia založenia ozbrojených síl Slovenskej republiky. Takže vidíme pristátie
slovenského stíhacieho lietadla MiG-29 a váš potlesk si zaslúži Marián Buker-Bukovský. Napriek skoršiemu dátumu výroby i neskoršej modernizácii stále jeden majestátny stroj v službách vzdušných síl, ozbrojených síl Slovenskej republiky. Tak, toto bol už záver. Posledná letová ukážka tohtoročných medzinárodných leteckých dní SIA 2013.